Ďakujem pekne. Keď raz ste uvádzal v podstate úplne na začiatku tento panel, tak povedal, že sa budeme baviť o duchovnom vlastníctve. Môžeme si podiskutovať aj o tom, ale v každom prípade, ako Saifa uviedol, budeme sa baviť v prvom rade o duševnom vlastníctve. Čo to duševné vlastníctvo je? A prečo si nezobrať ako príklad napríklad spoločnosť Google? Trhová hodnota spoločnosti Google je 390 miliárd dolárov. Ochranná známka Google, ktorá by mala naskočiť, ale nejako asi hapruje, má z tohto hodnotu 160 miliard dolárov. To znamená, len ochranná známka, to znamená len duševné vlastníctvo, nehmotné práva, má hodnotu 41% hodnoty spoločnosti Google. A máme ju tu. Ďalších 70 až 80% hodnoty spoločnosti v podstate tvorí ďalší nehmotný majetok ako know-how, to znamená nejaké tie psy, alebo patenty, autorské práva a tak ďalej. Čo to znamená, alebo asi ako to vyzerá? Všetky vaše budovy a fajnové priestory, ktoré Google má, tvoria len 20% hodnoty tejto spoločnosti. Zvyšných 80%, a pozrite sa na veľkosť tohto koláča, ktorý je naozaj veľký, tvoria práve tieto nehmotné práva. Napriek tomu právo duševného vlastníctva na Slovensku je ešte stále, dá sa povedať, troška poddimenzované. Ja som s veľkým zármutkom sa dozvedela asi 2 dní dozadu, že dokonca Slovenská advokátska komora vyškrtla právo duševného vlastníctva zo zoznamu povinných otázok na skúšky advokátov. Tak to ma zabolelo. V každom prípade, čo asi taká spoločnosť, na čo myslí, keď vyvíja nejaký nový produkt? Určite musí na začiatku byť nejaká dobrá myšlienka. Poďme urobiť autá, ktoré lietajú, aby sa ľudia mohli rýchlejšie dostať do práce alebo na rande. V druhom rade musíte zabezpečiť, aby to všetko v podstate fungovalo. To znamená, aby to auto vzlietlo alebo aby tá aplikácia proste mala tie featurey, ako má mať. Nemenej podstatné, aby za to niekto zaplatil, alebo aby sme si vedeli vybaviť nejakú tú hypotéku na koňa, alebo založiť nejakého suseda, alebo susedku, už ktokoľvek asi bude hodnotnejší. Musíme mať nejakých zákazníkov, to znamená, musíme to niekomu predať, musíme urobiť nejaké zmluvy, musíme na nejakej web stránke urobiť terms and conditions. A nemenej, nechceme náš produkt možno predávať len do Dunajskej Stredy alebo do Malacie, chceme, aby náš produkt videli svetoví zákazníci. Toto je v podstate taký bežný matrix, ktorý taká priemerná spoločnosť na čo myslí. Prečo nemyslí spoločnosť aj na právnika? To sa často pýtam, keď viac menej vidím na stole nejaké problémy, ktoré už viac menej je treba riešiť, nakoľko v podstate právnik by mal byť takým istým partnerom už od začiatku tohto procesu. To znamená, keď chcem urobiť nejaké auto, ktoré bude lietať, musím si pozrieť, že či vôbec niekto iný už takýto projekt robí, ak áno, či si musím zobrať od neho licenciu, či si môžem zaregistrovať nejakú ochrannú známku takú, aká sa mi páči, alebo už to používa niekto iný. Na to, aby to fungovalo, niektoré sektory, ako napríklad letectvo, sú veľmi, veľmi prísne regulované. To znamená, musím si zohnať nejaké autorizácie a tak ďalej, certifikáty, veľa papierov, financovanie, vôbec netreba diskutovať ďalej. Zákazníci, keď niekomu niečo predám, môžem mu prípadne jeho dáta ponúknuť alebo poskytnúť, použiť na to, aby som mu predal prípadne niečo iné, kúpno-predajné zmluvy, záruky a tak ďalej. Nemenej, ak chcem ísť do sveta, potrebujem svoju stránku preložiť do jazyka koľkých štátov. Môžem, keď som Adidas, môžem si kúpiť kľúčové heslo Nike a podobne. To znamená naozaj tá schéma, tam, kde by ten právnik v podstate mal pomáhať tomu produktu, začína už tu a v podstate postupuje celým procesom, až kým ten produkt je predaný. Tento tučňak v podstate ide a potom padne. Čo sa vám môže stať, ak v podstate zanedbáte? Ja ho radšej prepnem, lebo aby sa mu náhodou niečo nestalo na posledný slajd. Čo sa vám môže stať, ak to v podstate zanedbáte? Mne sa veľmi páčil prípad, o ktorom som sa dozvedela asi 3 roky dozadu. V podstate bol to prvý prípad, ktorý ma veľmi zaujal, keď som sa vrátila zo zahraničia a začala som pracovať na Slovensku. Bol to jeden kanadský výrobca vitamínov, veľmi známy, svetová značka, ktorý pôsobil na trhu už asi 100 rokov v Európe a v rôznych ďalších krajinách, takisto na Slovensku. Veľmi dobre sa mu darilo, vitamíny sú dobré, pomáhajú nám. Až jeden deň jeho výhradný slovenský distribútor nedostal zaplatenú faktúru a potom nedostal zaplatenú druhú faktúru a povedal si, že mu podkúri. A dobre mu podkúril, aj doteraz mu veľmi dobre kúri, nakoľko okrem toho, že si zaregistroval jeho ochrannú známku,
neveríte, takisto aj ja, keď som viac menej sa o tomto prípade dozvedela, tak som si len povedala, že bože, ako, keby sme neboli na konferencii, tak by som až povedala, že ako môže byť niekto tak blbý, že teda operuje na trhu 100 rokov a nemá zapísanú ochrannú známku, stojí to 160 eur. V každom prípade ju nemal a tento slovenský distribútor si túto ochrannú známku zapísal a nielen to, ale podal žiadosť na colnicu, že teda tuto je nejaká ochranná známka, ktorú ja vlastním a keď prídu tovary nejakého iného výrobcu a nie mňa, tak ich zadržte, pretože sú to falšované tovary. Netrvalo dlho, veľmi známy výrobca poslal nejaký shipment na Slovensku, colníci samozrejme sa na to pozreli, povedali teda, že ochrannú známku má zaregistrovaný niekto iný a že tento tovar asi teda predstavuje falšovaný tovar, na čo sa CEO v Kanade teda asi v prvom rade išiel na Google Maps, pozrel sa, kde je Slovensko, potom zrejme odpadol. V každom prípade veľká spoločnosť, podkýril mu malý slovenský podnikateľ, ten prípad doteraz nie je skončený, to znamená už 3 roky sú na Najvyššom súde, sú na úrade priemyselného vlastníctva, sú na colnici, čiže naozaj problém ako hrom, stále to nie je u konca a je to veľká spoločnosť. To znamená, keď sa to mohlo stať veľkej spoločnosti, asi nie je potrebné ďalej spomínať, že teda určite sa to môže stať aj menším spoločnostiam. A ja vám ďakujem za pozornosť, lebo máme časomieru. Ďakujeme veľmi pekne.